Určite sa vám už stalo, že ste hľadali nejakú službu vo vašom meste. Napríklad autoservis. Do Google ste napísali autoservis vaše mesto a vyskočili vám 3 firmy, ktoré tam mali fotografie, odkaz na web, kontakt a podobne. Je veľmi dôležité si uvedomiť, že autoservisov je vo vašom okolí o mnoho viac, ale iba 3 z nich sa kvalifikovali na to, aby sa zobrazovali až 90% ľuďom, ktorí hľadajú ich služby. A navyše zadarmo, pretože sa nejedná o reklamu. To znamená, že pre firmy je to nesmierne dôležité. Len tak pre informáciu, napríklad frázu autoservis Bratislava hľadá až 6 000 ľudí mesačne. A teraz si predstavte, koľko by vám boli ochotné zaplatiť slovenské a české firmy za to, alebo dokonca aj zahraničné firmy, ak rozprávate iným jazykom, za to, aby sa zobrazovali na prvých 3 miestach na Google. A navyše vám platili každý mesiac paušal za to, aby tam ostali. Zamyslite sa, koľko rokov musí študovať doktor, aby zarábal niekoľko tisíc eur mesačne. Vám stačí 30 hodín edukácie a môžete zarábať oveľa viac. A keďže väčšina lokálnych firiem si tento fakt veľmi dobre uvedomuje, vám stačí sa naučiť, ako optimalizovať profily na Google mapách a ponúkať im vaše služby. Navyše, v našich končinách ani nie je veľká konkurencia. V členskej sekcii nájdete podrobné informácie o tomto nápade a odkaz na video, v ktorom sa naučíte, ako s týmto nápadom pracovať, ako začať podnikať online bez akéhokoľvek kapitálu z vašej obývačky ešte dnes. A jediné, čo na to budete potrebovať, je váš počítač a telefón. Tiež tam nájdete stovky inšpiratívnych podnikateľských nápadov, ktoré vám doslova môžu zmeniť život.